All of my heart is yours, is yours. All of my heart is yours, is yours, is yours. Vstúpiť do manželstva neznamená stratiť sa vo vôli toho druhého, ale vstúpiť do manželstva znamená spolu pozerať jedným smerom, držať sa za ruku a kráčať v ústrety budúcnosti. I've got roots deep in Texas, back in my hometown. I've got family in Bama, see them when I drive down. Got a bike in California, I ride it by the ocean waves. I've got a scattered mind and these songs I write with memories under distant skies. Prichádzam dnes s pokorou poprosiť o váš súhlas a požehnanie, vzať si vašu dceru za manželku. Sľubujem, že ju budem ľúbiť, chrániť ju a stať pri nej v dobrom aj zlom. Dnes, hrdý otec, ste priviedli svoju krásnu, jedinú dceru. Vy ste ju tak symbolicky prenechali Milanovi a to nie je len symbol, ale Milan v prvom rade to je veľká dôvera otca voči vám, že ten poklad, ktorý vám dnes otec odovzdal, že o ten poklad sa budete starať. I've got plans to build, I've got points of view. But when I climb that hill, I wanna climb with you and through it all. Pamätám si, keď si raz chodila po triede s telefónom v ruke a ukazovala si spolužiakom aj všetkým žienneho, veľmi pekného fešáka. So sebavedomým úsmevom si hlásila: aha, to je Miňo, to je Miňo, to je môj manžel. Kto by to bol povedal, že o pár rokov bude ten fešák z fotky naozaj stať po tvojom boku, dnes už ako muž tvojho života. Ďakujem Pánu Bohu za to, že vy ste sa našli tak fantastickí ľudia. Z celého srdca vám prajem len to najlepšie, aby ste boli v živote šťastní, lebo vy dvaja si to zaslúžite. Máme budúcu nevestu. Veľký potlesk, aplaus. Čo vám na záver prijať, okrem toho, čo som vám poprial? Aby ten ťah na bránu bol stále tým správnym smerom. Mal svoju rýchlosť, svoju odvahu, ale zároveň aj to, čo mu hovoríme, nádej, že strelím. Nie niekomu medzi oči, ale ten gól do siete nášho života, ktorou je vlastne večnosť a nebo. A verím, že tam sa raz všetci stretneme.